U prvého videa na kanále. Čo dnes budeme robiť, Tomi? Neviem. Ja som mu to ešte nepovedal, preto vyzerá ako... tak budeme robiť, že vlastne vzadu bude mini bránka a ako mini není, hej, je možno potiaľ to nejak, ale budeme sa ju snažiť cez šírku ihriska trafiť čo najlepšie a máme 10 pokusov a keď ju trafíme čo najviac a kto ju trafí tak najviac, tak vyhral. A potom na konci budeme mať nejaký trest. To si ešte vymyslíme. Nezabudnite dať odber a like. My už ideme pripravený a ide na to. Držte mi palce. Prvý pokus. Je tam! Je tam! Je tam! Posledný pokus. Všetko. Teraz alebo nikdy. Teraz je Tomi na rade. A jemu sa to nepodarilo. Pokus. Ja neviem ma trafiť ani jeden. No, tak s Tomím sme sa dohodli, že budem mať 50 klikov. Neviem, ako to zvládne. No poďme, Tomi, poďme. Makáme. Poď, Tomi. Poď. Inak mimochodom vyhral som 3-0, ak to dobre počítame. Poď, Tomi! Nevládzem. No poď! No poďme, Tomi! Ešte 10 máš! No poďme! Poďme! No nemal si prehrať! Už som ich dal. Dajte like a subscribe, aby som sa cítil lepšie.